A ne ten fakt, hej. Som späť. Konečne po 3 mesiacoch. Som ostrihaný. V prvom rade. V druhom rade mám nové tričko. A vlastne som späť a budem natáčať často videa. Už mám pripravené 3. Samozrejme, bude to to, čo som mal doteraz na kanále, ale aj nejaké iné veci, lebo práve, počkajte, Ježiš, to svetlo, počkajte, ja skúsim zhasnúť, Ježiš, to je, no takto, dúfam, že ma počuť dobre, ale, no toto je vlastne to hlavne, Ježiš, hneď som späť, lebo presne tú vec som si zabudol tam. Ľudia, som späť. Toto je tá vecička. Kamera. Je to, koho by zaujímalo, Nice Boy Vega X-Play. Stále nejak 70 euro, 80, lebo plus SD karta. U toho mám toto púzdro, je to vlastne niečo také ako GoPro. Men. Tak iné. Tak u toho mám takýto držiak. To si dáte takto. Takto. Týmto to zašrobujete, takto dnu. A teraz, no, to proste takto to vybalo. Takto, s týmto. To si môžete tak napríklad oprieť, alebo... Ale nevadí, toto je to. Toto mám na bicykel, takže budem natáčať vlogy z bicykla. Hej, sorry. A hlavne toto mi došlo. Šelenka. Na kameru. Čekajte, ja to dám hore. OK, ľudia, mám to. Vyzerá to takto. Môžete si to, lebo to je taký úchyt. To si proste chytíte a nastavujete si tak kameru. Ale proste takto to má byť, ak... No, chápeš. Tak. Ježiš, tak mám. Aha. Tak, tak. Proste mám to takto na sebe. A z tohto budem točiť veľa vecí. Aj bicykel. No teraz toto dám dole. Mám to prišlo 6 ako napríklad toto. Ale to je taká vec, do tohto dáte kameru. Potom... Neviem to vybrať. Dobre, mám to. Ďalkové ovládanie. A proste kopu veci a mám k tomu dve SD karty. Obi dve stáli 20 eur. No teda jedna 20, druhá 20. Mám tu túto Samsung. Nie, táto nestala 20, táto má nejak 10. To má 2 giga, to je dosť slabé. No, 10 eur. A toto, táto má nejak 64, či jak. Neostrí to, ale proste nevadí. Dám späť. A táto druhá je čierna. Nevidíme to. Takže to budú videá z tohto. A chcel som poďakovať tým, čo tu ostali a neodišli, že nezrušili odber. Každopádne som späť. Tu mám ďalšie nejaké kábel, také veci. Mám k tomu dosť veci, hej. Náhradné, toto je na bike, toto budem používať, takže tieto hlavné veci mám tu.
No a teraz. Teraz proste všetko, ak chcem informovať, čo som... Čo ste zmeškali, kvôli mne. Kúpil som si nový počítač. Kúpil som si notebook, ale je to zračka. Sorry. Takže kúpim počítač. Už proste mám zariadený setup, počkajte, ja vám to všetko ukážem. No bude to tak, no prednú kameru mám trošku zašpinenú asi. Sorry, že keď to bude zlý obraz, ale no vlastne túto zadnú, to je zlé, hej, sorry. Moju učenicu dejepisu si nevšímajte, bude to takto. Tu dole, keďže mám také miesto nevyužité, tu bude ten počítač. Ale taký je problém, že tu je taká dierka, ale to je zapojené. Cez to neviem prestrečiť kábel. Takže to z dola musím takým vrtákom prevrtať, čo je proste taký tučný. A s týmto prevrtám, hej. Stade mi pôjdu všetky káble. Tieto učenice pôjdu tak, kde hej. Tu bude mať jeden monitor, tu druhý a tu tretí. Budem mať tri monitory, hej. Budem to určite točiť, akože unboxing alebo také dačo, hej. Bude to top. Takto to tu bude mať a tu mám vlastne tú kameru. Do mobilu sa mi nechce dávať tá karta, takže už keď budem točiť z kamery, tak to bude, tak už budete vedieť, že mám počítač, hej. Ten unboxing neviem kedy budem mať. Ale je, akože je to, no všetko je, to najlepšie, jak to môže byť, hej. Ani toto si nevšimáte. Proste si idem kúpiť takto celý setup, hej. Proste celý setup. Ježiš, mi šlápka vypadla. OK. No takže super, som späť. Budem vydávať videá často. Veľmi často, už mám pripravené 3, neviem, či som to hovoril. Tu brutál budem mať set, počítač, videjka budú prepracovanejšie. Ale neviem, či bicykla budem vydávať tak často, lebo sneží tu. Včera pršalo, teraz sneží. A som bol kúsok vyskúšať bicykel vonku a šmíka sa to jak veľmi. A páda vám to do očí ten sneh, lebo sneží dosť husto. Hej, a prší dneska len podľa mňa len kúsok bude snežiť a zase dážď. Takže je to takto, ale budem to mať super. A si zmením si celý set, nebudem natáčať stade, kde som točil. Ale stade to z tejto mojej izby, lebo mám izbu novú. Chápeš? Bude to top. No takže ďakujem vám za všetko. Ďakujem za pozornosť. Lúčim sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Ľudia, chcel by som sa vám ospravedlniť za ten koniec. No koniec. Tá časť, čo je už skoro na konci. Tak, že sa tam mi vypla hudba. Sorry, nejak sa tam dačo pokazilo. Tak sorry, keď to niekomu vadilo. Prepač, Robko. Takže, no to som chcel ešte, dúfam, že ste si užili video. A ako som hovoril, vidíme sa v ďalších videjkách, čo budú vychádzať veľmi, veľmi, veľmi často, skoro každý deň, hej. Takže teraz čaute, prosím vás, dajte odber, like, zdieľajte to. A aby som mal viac takých dobrých videí. Ďakujem všetkým, fakt. Takže čaute.
flames. You're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh, the blood in my veins. Oh, ooh. But they never live, ever live, ever live, growing in here.